Už sme si akosi zvykli na to, že všetko, čo používame, musí byť všestranné, no zároveň civilizované. Naše telefóny sú dokonalé titánovo sklenené superpočítače, ktoré môžete hodiť do vody a nič sa im nestane. A plus ich odievame do nezničiteľných fólií. Mnohí z nás tiež nosia v bežný deň oblečenie, ktoré zvládne ultramaratón cez Veľkú Fatru. A naše autá, tak tie musia vedieť doslova všetko. Musia byť dobré v ľahkom teréne, no zároveň obratné v zákrutách. Musia vytiahnuť 180 na nemeckej diaľnici, no mať prívetivú spotrebu. Toto všetko Amarok neovláda. On toho totiž zvláda o mnoho viac. Na začiatok si ale treba uvedomiť, že Volkswagen Amarok je dielom značky Volkswagen úžitkové vozidlá, čiže ide o pracovný nástroj, aj keď to tak možno nevyzerá. Amarok sa prvýkrát predstavil verejnosti na Rally Dakar 2010, ktoré štartovalo v Buenos Aires a vymietlo na trase dlhej cirka 9000 km tie najdrsnejšie kúty Chile a Argentíny, vrátane púšte Atacama. Celkovo odštartovalo 35 Amarokov v službách sprievodných vozidiel a dopomohli k prvému, druhému a tretiemu miestu pre továrenský tím Volkswagen v najdrsnejších pretekoch sveta. Po pretekoch sa postavil pred mikrofóny člen predstavenstva pre vývoj dr. Wolfgang Schreiber, ktorý povedal: Amarok jasne ukázal svoje schopnosti a robustnosť. Je to jednoduché, Amarok je VW medzi pick-upmi. Celkom pekne zhrnuté na šéfina z centrály. Mne sa ale viac páčila reakcia gitaristu legendárnej kapely Scorpions, Rudyho Schenkera, ktorý sa zúčastnil na Amaroku Dakaru ako 62-ročný. A jednoducho povedal: Amarok rocks. To boli kedysi influenceri, čo? Amarok prišiel na trh v dobách vtipných reklám a hlade po robustných, no praktických a úsporných pick-upoch pre úzke cesty krajín Commonwealthu a Európy. Presne takých, aké sa v Spojených štátoch jednoducho nevyrábajú. A teda skôr než na Európu bol orientovaný na drsný austrálsky Outback či Nový Zéland, ktorého krajina sa v bežný deň podobá na kríženca Tibetu, Švajčiarska, Aliašky a Juhoafrickej republiky. Takže nič prepadávky. Amarok bol taktiež prvým Volkswagenom, ktorý dostal motor 2.0 BTDI. A nie prvým užitkáčom, ale prvým VW celkovo. Austrálčania ho milovali. Prečo by pick-up nemohol mať podobne kvalitný interiér, ako má napríklad Golf alebo Passat? Totiž kým prišiel Amarok, stredne veľké pick-upy boli tvrdé a drsné pracovné nástroje. A v kabíne to bolo poriadne cítiť. Amarok teda spravil pre pracovné pick-upy tú istú službu, akú spravil kedysi Multivan pre dodávky. Pretože kým prišiel na trh Multivan, nikto bez stavebnej firmy po dodávke v podstate netúžil. V roku 2017 sme boli ale svedkami zriedkavého faktu. Kedy Amarok dostal facelift, objavuje sa veľmi modrá verzia Aventura, no čo je hlavné, motor 2.0 BTDI vystriedal 3-litrový naftový 6-valec. Ten ponúkol o štvrtinu viac výkonu a krútiaceho momentu ako 2.0 BTDI, no s nižšími emisiami a nižšou spotrebou. Spomínam si, že som bol z toho auta úplne hotový. Na neobmedzenom diaľničnom úseku som sa rozbehol na vyše 180 km za hodinu. Na pick-upe. A všetko, čo som počul v kabíne, bol len hluk vetra narážajúci do obrovských spätných zrkadiel. Cítil som sa ako v luxusnom SUVčku a nevedel som tomu uveriť. A toto celé sa udialo tesne potom, ako sme dokončili celodenné testovanie kríženia náprav, náklonov a brutálnych stupákov v jednom lome nedaleko Mníchova. Dobre, že? V tomto bol Amarok prelomový. Prvogeneračný Amarok sa predával do roku 2020 a jeho výrobu do veľkej miery ukončili narastajúce tlaky na emisné štandardy. Na 2 roky sa meno Amarok vytratilo z trhu. Až do roku 2022. Mnohí už ani nedúfali, no Amarok sa nakoniec vrátil.
No a aj napriek prísnym emisným normám, ktoré skoro tomuto modelu zlomili krk, neprichádza ako hybrid, ale ako poctivý naftový makač. Môžete ho mať so základným 2 litrom s výkonom 170 koní. Čo to potiahne? Alebo s biturbo 2 litrom, ktorý dostanete aj so 6-stupňovým manuálom. A viem, že ľudia, ktorí radi jazdia offroad, túto možnosť ocenia. V tomto konkrétnom aute mám ale 3-litrový naftový 6-valec s výkonom 240 koní a maximálnym krútiacim momentom 600 Nm, ktorý je spárovaný s 10-stupňovým automatom. A poviem vám, pri pomalých rýchlostiach o tejto prevodovke prakticky ani neviem. Radí úplne hladúčko a ja ani netuším vlastne, že ktorý z 10 stupňov mám aktuálne zaradený. A o trvácnosť tejto prevodovky sa tiež nemusíte bať, pretože sa aktuálne používa vo vyše 500 koňových športových autách. Keď potrebujete jazdiť s autom dlhým 5,35 metra a širokým cez 2 metre cez slovenské mestá a obce, ste radi, že máte prevodovku, ktorá vyrieši časť vašej roboty za vás, a to na jednotku s hviezdičkou. A nemusíme si klamať, že toto auto do mesta nepatrí. Veru patrí, a hlavne takáto aventúra. Pozrite sa, mám tu kožené vyhrievané sedadlá, mám tu šikovný infotainment s veľkou obrazovkou, mám tu prémiové audio Harman Kardon. A s parkovaním to taktiež nie je zle. Pri mojej bytovke museli prisahám navrhovať parkovacie miesta pre bicykle. No a aj s 5,35 metra dlhým autom a 2 metre širokým sa tam vďaka kamerovým systémom bez problémov vôjdem. Komfort vynikajúci. Motor je kultivovaný, v kabíne je ticho aj pri diaľničnej rýchlosti. No a podvozok síce nemá prejav vzducháču z Tuaregu napríklad, ale je to veľmi dobré aj v prípade, že na korbe nemáte nič naložené. No a to sú vzadu, prosím pekne, listové pružiny, ako sa na riadny pick-up patrí. Spomínate si, ako som vám na začiatku videa hovoril o tom, že chceme, aby boli naše telefóny krásne, elegantné, titánové predmety, ktoré sú zároveň super počítače a taktiež sú nerozbitné? Sami veľmi dobre viete, že ako to s tou nerozbitnosťou vlastne je. A to isté platí pre naše autá. Môžu mať skvelé jazdné vlastnosti na ceste, môžu byť zároveň obratné a taktiež skvelé v teréne. A majú luxusné interiéry, do ktorých hrá prémiové audio. Keď ale potrebujete zobrať od oleja zamastenú motorovú pílu a hodiť na korbu nejaký ten peň, budete potrebovať Amarok. Korba má dokonca aj elektrickú roletu a keď ju zašpiníte od dreva, pokojne ju bez výčitiek vystriekate na vapke s vodou. To by bola s Tuaregom robotka pre poriadne silný vysávač a tepovač. A pokiaľ by ste potrebovali odniesť na korbe niečo skutočne ťažké, nosnosť má až 1,19 tony. To znamená, že odniesie jedno Volkswagen Polo v základnej výbave a 2,5 vrecka cementu. Najdôležitejšou novinkou na novom Amaroku je však jeho offroadová výbava. Prvogeneračný Amarok totiž prakticky žiadnu nemal. Okrem uzávierky diferenciálu a softvéru offroadového režimu prakticky nebolo nič, čo by mu v teréne výrazne pomáhalo. Druhogeneračný je však iná káva. Máme tu otočný ovládač, na ktorom sú symboly 2H, 4A, 4H a 4L. No a režim 4A si môžeme vysvetliť veľmi jednoducho. Amarok je primárne zadokolka, čiže na zadné kolesá ide 100% krútiaceho momentu, napredok 0. Režim 4A dokáže tento pomer variabilne meniť od 0 na 100 k 50 na 50. A deje sa to celé automaticky. Ako náhle si zvolíte tento režim, môžete úplne v pohode pustiť z hlavy všetky ostatné a môžete začať robiť aj takéto veci.
O novom Amaroku už od tejto dobe určite viete všetko potrebné a pokiaľ tomu tak nie je, určite si vyhľadajte recenzie a testy vašich obľúbených médií na ich stránkach a YouTube kanáloch. A dúfam, že my sme vám zasadili takého menšieho chrobáka do hlavy s novým Amarokom. Pretože do Passatu alebo Tuaregu, teda pohodlných aut, drevo hádzať nebudete a taktiež v nich nebudete nosiť zaprášené a mastné motorové píly. Na to, o aký kus veľkého a dobrého auta ide, sú jeho ceny skutočne priaznivé. Dámy a páni, ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, odoberajte YouTube kanál Volkswagen Slovensko, čítajte Volkswagenblog.sk a sledujte nás na sociálnych sieťach. Moje meno je Viktor a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte. Volkswagen.